Futbalisti Podbrezovej vyhrali v Trebišove 4-0, no a to je veta, na ktorú sú zvyknutí fanúšikovia Železiarov, takže Podbrezová zrejme opäť sa naladila a ide na ďalšiu víťaznú vlnu. Ja v štúdiu vítam Petra Kováčika alias Gulu. Čau. Čau. No tak a treba povedať, že poriadne dlho som ťa nevidel, ale asi aj spoluhráči, takže len tak na úvod, ako sa máš a kde si sa flákal doteraz? Tak už momentálne sa mám celkom fajn, keďže som sa znova zapojil k týmu, znova trénujem, znova hrám, ale vlastne ja som bol chorý, mal som takú chorobu, čo postihuje pečeň a kvôli tomu som vlastne vyše mesiaca nemohol ani trénovať, ani hrať, nemohol som mať vlastne žiadny aktívny pohyb. A ako si to celé prežíval, pretože keď, ako vravíš, aktívny pohyb, aktívny športovec, keď niekedy týždeň, dva, tak ťa to mrle, ťa musia žrať a ty si bol naozaj veľmi dlho mimo hry? Tak, zo začiatku to bolo ťažké, fakt ťažké, som to aj zle znášal, ale postupom času som si nejak uvedomil, že je to aj vlastne na čo dobré, že možno si aj kúsok oddychnem, lebo vlastne som išiel dlho bez pauzy, aj keď sme mali v zime pauzu, tak som nejak ani nepauzoval, stále som niečo robil, trénoval, behal, takže viac mi to možno aj padlo v dobrom, ale jasne, že mi to chýbalo a som rád, že som teraz naspäť. Ako sa vlastne celé na to prišlo, že ja neviem, či sa začal zle cítiť, alebo proste ako sa prišlo k tomu, že ideš na krvné testy? Ja som vlastne dostal angínu a doktorka mi dala antibiotika a vlastne po tých antibiotikách povedala, že nejaké krvné testy mi spravia, že či ešte budem mať nejaké zápaly v tele. A vlastne z tých testov zišlo, že vlastne mám vysoké nejaké pečeňové testy a hneď som musel ísť na infekčné a tam mi zistili vlastne, že som už prekonal tú mononukleózu alebo som ešte už tak v tom lepšom štádiu mal. A predpokladám, že ešte keď si čakal na to, keď sa do antibiotika dobrali, tak ešte si mal možno dať nejaké voľno, ale predpokladám, že si do toho vletel aj šiel rovno do tréningového procesu, alebo sa mýlim. Po tých antibiotikách som už začal trénovať vlastne 2-3 dní, ale keď mi volali z toho doktorka, že mám tie vysoké testy, tak som hneď musel prestať trénovať a ďalšie lieky začať brať. A bolo to v tvojom prípade tak, že sa cítil nejaký slabý, alebo jasné, keď športovec zrazu týždeň, dva nič nerobí, tak sa cíti aj tak úplne na prd s prepáčením, ale nejak si to aj inak vnímal, alebo nejaké ťažkosti, alebo únava? Jedine, čo som mal také, že bola taká únava zo začiatku, prvé 2-3 týždne, ale to som pripisoval viac menej tej angíne, ale potom vlastne som si to dal do súvislo aj s tou chorobou a vlastne to bolo z toho, ale okrem toho som nemal nič. Chalani, trošku od nich taká otázka, dúfam, že sa neurazíš, ale vravili, že máš takú novú frajerku, takže či si od nej dačo nelapol? Nie, od nej určite nie, ona bola tiež na krvných testoch, zisťovali sme, že od koho to môže mať, ale pravdepodobne som to od tých chalanov niektorých dostal. Takže aj niekto z tých chalanov, keď bude teraz mať anginu alebo niečo podobné, tak už vie, čo ho čaká. Dobre, sledoval si zápasy, videl si, že chalani sa viezli na takej fakt, že parádnej 15-zápasovej šnúri bez víťazstva. A sledoval si to, asi zrejme neviem, či si mohol chodiť niekde medzi ľudí, alebo či si mal nejaké prechádzky, alebo či si sledoval to v telke? Tak prvé 2 týždne som zápasy sledoval v telke, lebo som bol v takom stave, že sa mi ani nedalo nejak nikde chodiť, že zle. Ale potom, keď sa mi už dalo, som samozrejme chodil aj na zápasy sledovať a podporovať ich. Ono vlastne v tom čase, keby som si ťa sem zavolal, by si mohol prísť, lebo vtedy boli respirátory. Ja neviem, či by sme to dostali, asi by si, ale nie, ty si sa dal dokopy. Keď si začal trénovať, ako si to pociťoval? Predpokladám, že si musel mať parádne, mlieko okolo teba lietalo a nohy zatavené. Tak prvý týždeň, dva boli ťažké. Samozrejme, nestihal som s dýchom ani s nohami, ale už sa to pomaly dáva. Pomaly je to lepšie a lepšie, ale ešte stále cítim, že to nie je ono. V tom prvom zápase, keď si sa vracal, lebo však samozrejme väčšinou tých zápasoch si mal takú slušnú porciu, tú väčšinou celú, 90-minútovú. Naskočil si len na 5 minút, bolo to také trošku na skúšku, išiel si tam bomby, alebo vlastne ako si to testoval? To vlastne, sme sa dohodli nejak s trénerom, že ma tam postaví za hociakého stavu, že vyskúšať aj kvôli nejakým testom krvným, čo som ešte mal nejaké skúšovné, že ak na tom som. A bol som rád aj za tých 5 minút a vyhralo sa, tak som bol spokojný. No dobre, a teraz prevádime list a povieme si, že ty si potom nastúpil na ten ďalší zápas. Vyhrávali ste 2-0 s Petržalkou po polčase, potom si išiel na druhý polčas. Tak počujem, a to čo sa tam stalo?
Ako si to ty vnímal? Naskočil si a zrazu sa to tam nepodpichol ťa niekto, že počujem a Peťo, to, ako si to hralo, veď sa prehralo zrazu 0-3 ten polčas. Ja viem, teraz sa usmievame, ale pred týždňom tu chalanom do smiechu nebolo. Tak pár ľudí ma určite podpichlo, ale ja si myslím, že začali sme dobre ten druhý polčas, vytvorili sme si aj viacero šanci, len dostali sme nešťastný gól po štandardke. Potom sme už trošku znervozneli a už sa to odzrkadlilo, už sme veľa strácali lopty a dostali sme zase druhý gól z protiútoku a už sme to otvorili v posledných minútach, sme sa snažili dať gól. A nakoniec sme tie zase v 95. minúte, tuším to bolo, sme dostali po nešťastnej štandardke odrazná lopta a gól sme dostali. A toto som ja dokonale s Rišom Ludhom tento zápas rozobral, takže k nemu sa už nevracajme. Poďme teda opäť ten list vrátiť naspäť. A vrátili ste sa možno na ďalšiu víťaznú vlnu, tak sa dohodneme, že vy už šatni si nerátajte tie vlny, ja vám ich vždy sem pripomeniem, ten kto príde, tak ja si to tak novinársky budem strážiť, že koľko ich ťaháte. Ale zatiaľ je to iba prvé víťazstvo, ale po tej facke, ktorú ste dostali, si myslím, že lepšia reakcia ako vyhrať v Trebišove 4-0, tak asi ani nemohla byť. Tak určite, tak v Trebišove sú vždy ťažké zápasy, všetko prostredie super a myslím, že nikto sme nečakali, že tam vyhráme 4-0. Pre nás to bol dobrý výsledok, samozrejme aj celkom dobrý výkon, mohlo to byť samozrejme aj lepšie, ale sme spokojní. Predtým bol zápas, keď ste chodili väčšinou do šatne za stavu 2-0, relatívne pohodička, hrali ste dobre, vedeli ste, že príde druhý polčas a drvíte ďalej. Teraz už to bolo 3-0 a to už z tohto sa dá, ale asi by sa nemalo prehrať. Tak nemalo by sa, samozrejme sme si to v šatni zdôrazňovali, že vedeli sme, čo sa stalo týždeň predtým, tak sme si dávali pozor na to, nedostať nejaký sprostý gol s prepáčením na začiatku a čo sa nám aj podarilo. Vlastne vy ste gól dali, takže už bolo 4-0, to už je brnkačka, to už sa potom dá dohrať takýto zápas. Tak už sme si to potom ustrážili, nejak sme neriskovali zbytočne a našťastie sme nedostali gól a vyhrali sme konečne. Ale vnímal si aj ty to, že bolo to tam dobre, že sa niečo takéto stalo, lebo teraz vlastne z tvojej vety som vlastne zacítil áno, dávali sme si pozor, lebo toto sa stalo. Čiže možno to bolo dobre dostať takú facku, taký preplesk a už viete, na čo si máte dávať pozor, lebo v podstate toto bolo možno aj tak v hlavách. Tak áno, viac menej po tom zápase s Komárnou sme už boli v takom nastavení, že áno, už máme 6 bodov náskok, sme prví, že už viac menej sa už nič nemôže stať, no a myslím, že táto facka prišla v správny moment, že ešte máme pár zápasov do konca, že si to môžeme ešte ustražiť a povyhrávať ich. No a to vás najbližšie čaká dosť nepríjemný súpor, super, ale toho máte doma, hra Dubnica, teda v podstate tento zápas sa prehral doma, ale doma diváci chcú vidieť víťazstva, no a Dubnica o 17. v piatok, tam predpokladám, že tam žiadna kalkulácia neexistuje, videli ste, že super ťažký, pretože aj Bystričania vyhrali 1-0, takže vy ste taký ofenzívnejšie ladený, takže aj 2-0 by vám stačilo. Tak brali by sme hociaké víťazstvo, si myslím, ale sa v prvom rade sústredíme na to, aby sme podali dobrý výkon a to si myslím, že pôjde aj ruka v ruke s výsledkom toho zápasu. V tomto zápase už, čo som spomínal, teda v poslednom v Trebišove hral si celých 90 minút, takže tak ako si bol na 5 minút možno zatavený, potom 45 minútovka, tá trošku ušla celému týmu pomedzi prsty, čiže ako si sa cítil počas tej 90 minútovky, vedel si ísť, čo to dá? Tak snažil som sa, ale s dýchom to bolo teda celkom fajn, len ešte nohy mi nestihali tak, aby som si prestával už tých posledných 5-10 minút, už som cítil, že už som trošku zatavený, ale som rád, že som odohral ten celý zápas a už si myslím, že to bude každý zápas iba lepšie a lepšie. Čiže ak si to tréner teraz pozrie na posledných 10 minút nevládal, takže najbližšie nepôjde na 90 minút a budem ho striedať pred koncom, alebo si skôr necháte ako striedajúceho Žolíka? No neviem, to už je na trénerovi. Uvidím, budem sa snažiť trénovať čo najlepšie tento týždeň a uvidím, či sa v piatok dostanem do zostavy. Ale pre teba možno škoda, lebo ty si mal takú super sezónu, dobre si to mal rozbehnuté, výborne si začal začiatok a predpokladám, že keby si bol 100% fit, tak by sa ti nevyhla repre pozvánka do 21-tky ku Jarovi Kentošovi? Tak myslím si, že nie. Už by bolo asi otázne, či by som hral alebo nehral. To už je všetko na rozhodnutia trénerov, ale myslím si, že by som išiel. Komunikovali s tebou, teda v akom si stave zdravotnom, alebo ako sa riešila reprezentácia? Áno, ono sa tam riešilo, lebo ja som tam akurát bol chorý vtedy a akurát som mal tie nejaké testy vtedy a podľa tých testov som mal
keby ich mal dobre, tak by som šiel, ale na nešťastie som ich nemal dobre, takže som musel zostať doma. Ja ešte teraz preladím trošku inde. Chalani hovorili, že nie je úplne správnemu týmu fandíš. A že si to, že či ešte ti telefón funguje. Funguje, no bohužiaľ. To čo si... sa stalo? Vysvetli. Vysvetli, čak akože jasné, niekto sa bije do prs, komu fandí, no tak môžeš teraz povedať, aj keď vašim nejde. Tak, veď, asi ja som si nevybral, teda vybral som si komu fandím, ale fandím im fakt už od malička. Vždy prežívam tie zápasy, takže našťastie tam bola tráva, tak mobilu sa nič nestalo. Vysvetlím, hovoríme o Manchester United, áno. Trošku im nejde karta. Bože, a zbadal si výsledok a mobil letel dole. No, to bolo tesne pred zápasom, sme akorát v Trebišove sme pozerali, aké ihrisko, tráva. Mekučka. Dobre, bola, pristal telefon, tam neroztrieskal sa, šťastie. Hej? Našťastie. Aha, dobre, tak takto ty to prežívaš. No, tieto zápasy, áno. A neviem, keď si teraz pod Brezovou videl, že prehrala, vtedy ťa nenapadlo ti švihnúť telefon aj vtedy o zem? Nie. Nemal si ho po ruke asi? Vtedy hádžem iné veci, kopačky, chrániče a tak. A čiže Manchester si zaslúži nový telefon, hej? Dobre, ja si vôbec nepamätám, lebo ty si to naozaj tak dávno bol, že ja si nepamätám, že ako sme my mali partičku rozohratú, tamto v zákulisí na nás čaká hokej alebo futbal. Ja si, ak si dobre pamätám, tak som obidva vyhral. Ale čo? Futbal? Áno, dvakrát futbal. No, tak potom sa nebudem pýtať, ale rovno ťa vyzývam na do tretice a chlapci, poďte nám to pripraviť. Ja ako správny domáci, teda hostiteľ, tak hosťovi aj napriek tomu, že prehrávam 0-2, hráme na 7 víťazných, ale teraz sa hrá na zlatý gól, hej, čiže ešte vieš, koľkokrát ťa čaká sem a pekne. Videl som, že to tam jemne na mňa mieríš, takže ja si to dám. Počkaj, ešte ja sa s tebou nebudem párať, lebo... Hej, a pozor, pozor. Žrtku som dal takú skoro. Pozri sa na to. To je stoperik. No nie, to bol pravý obranca. To som bol ja. Tak takto sa dávajú góly. No. Vidíš, ak som to rýchlo vyrovnal? Nie, nevyrovnal som, iba som znížil stav série na 1-2. Dobre, ja ešte pripomeniem hlavne našim fanúšikom, že Peťo Kováčik, teda alias Gula, je zdravý, je trénerovi plne k dispozícii, teda teraz, že bol na 80 minút, teraz už povedal, že bude na 90+. Takže vlastne to je pozvánka možno do takej základnej zostavy, alebo teda vypýtanie si do základu. Našim fanúšikom pripomínam, že v piatok o 17:00 hrajú Podbrezovčania domáci zápas s Dubnicou, takže určite treba prísť pozbudiť. Ďakujem ti, že si prišiel. Za malosť. Som rád, že si v poriadku, že sa usmievaš, že ti chutí a príď určite po hetriku, tak sme dohodnutí so všetkými, takže neviem, či aj na takéto niečo si trúfáš. Tak, raz dúfam, to príde. Dobre, takže díky a samozrejme sledujte nás aj naďalej.